Mestská informačná kancelária mesta Poprad sa pred rokom presťahovala do nových priestorov v centre mesta. Za toto obdobie vybavila tisícky návštevníkov, medzi klientmi dominovali Slováci. Návštevníci mali najväčší záujem o informácie týkajúce sa mesta Poprad. Ďalším častým dôvodom návštevy bola kúpa vstupeniek na kultúrno-spoločenské a športové podujatia. V priebehu prvého roka existencie Mestskej informačnej kancelárie Poprad navštívilo a využilo naše služby približne 20 000 obyvateľov a turistov. Medzi klientmi dominovali Slováci. Ale takisto Česi, Poliaci, nemecky hovoriaci turisti, Angličania a potom už je to také rôzne. A vlastne známi sú z celého sveta, tak ako náhle vedia, že je tu nejaká informačná ponuka, tak myslím, že je to oveľa lepšie pre nich, keď je tu niečo aj v nemčine, v angličtine, že sa dorozumejú. Menej početné, ale to zaujímavejšie boli návštevy turistov z exotických krajín. Napríklad z Tasmánie, z Konga, z Nového Zelandu. Častokrát sa turisti obracajú na zamestnancov Mestskej informačnej kancelárie s vtipnými otázkami. Či sa dá okúpať vo vodopáde v Tatrách? Alebo mali sme takú otázku od slovinskej turistky. Pýtala sa, prečo sú slovenské ženy označené na kabelkách reflexným pásikom. Niektorých zaujíma aj to, kde sa môžu stretnúť s medveďom. Takúto informáciu vieme už poskytnúť z vlastnej skúsenosti. Podarilo sa nám dokonca zachytiť jedného macka na ceste na Štrbské pleso priamo pri zvodidlách. Okrem hlavného poslania poskytovania informácie doplnkovou službou aj predaj širokého sortimentu sú suvenírov. Veľmi sa tešíme, že sa nám podarilo vytvoriť takú vlastnú líniu Made in Poprad suvenírov, ktoré sú skutočne takým niečím typickým pre naše mesto. Keďže vraciame sa naspäť do zahraničia a chceme nejaké darčeky kúpiť a hlavne nech je to Poprad a nech je to Vysoké Tatry, takže super, máme na výber. V týchto dňoch Mestská informačná kancelária rozširuje ponuku svojich služieb. Od 1. júla by sme radi začali zapožičiavať krásne kovové šlapacie autička určené pre deti od 2 do 5 rokov. Veríme, že táto možnosť sa stretne s pozitívnym ohlasom, hlavne pre rodinky s deťmi, ktoré hľadajú nejakú voľnočasovú aktivitu na námestí. Pomocnú ruku domácimi návštevníkom mesta ponúka informačná kancelária aj prostredníctvom webového portálu visitpoprad.sk.